Dáš si trošku. A daj. Go. A počúvaj, nedáš si? Daj. Ale to je prázdne. Trošku som si odjedol. To čo si povedal? Pripravený zdolať Mount Everest? Jasné. Ideme. Moje kríže. Moje kríže. Hovorila, že u mňa bolia. A teraz aj mňa. No, nemal si toľko zavidieť. Daj mi oddych chvíľku. Dobre, a ja si oddychnem. No poďme dokončiť. Ja už ale nevládzem. Ale veď už len kilometr. Ideme ešte chvíľku. Daj pokoj. Chvíľku. Nedávam to. A sme tu. Jaj, dali sme to, daj na to. Janko, ja už nikam nejdem. No ale ideš, dole. Daj mi pokoj už. No tak keď chceš, tak si tu bývaj. Ďakujem. Čako. Ja. O, moje kríže, ojojo. Prajem ti veľa šťastia dole. Ďakujem. No konečne voľno. Čakaj na mňa. Tak si nechcel ísť. No tak idem. No tak poď. Jaj. Klaska zasa mi vynadá, že kde sme boli, sa nemám namáhať. Aj mne lekár vravil, že sa nemám namáhať. No ale čo už? Držíme svetový rekord, daj na to. Janko. Poď si sadnúť. Vlady, a ty čo piješ? Je to zlé pre teba. A ty čo sa staráš? Podaj by tí mládenci vedeli, jak sme chodili do školy pešo, cez lesy, cez pole, cez jazera. A teraz tými Teslami, tými Mercedes Golfami, či jak sa to volá. No, a stále sú na tých nejakých Snapchatoch a nejaký ten Fortnite hrajú, či jak sa to volá. A moja mládež, to ešte nevieš, čo robia. Aj pijú dokonca. Ty kokino, veď aj teraz tu jeden pil. Pravda. Ja už by som aj domov šiel, no poďme. No teda, keď teda. Sme za chvíľu tam. Neuveríš. No, ahoj Jarka. Ahoj, Klaska. Zasa boli. Som vás na tých Facebookoch videla. A ja? A ste zasa boli na nákupoch? No, presne. Veď Jarka, ty máš šaty. A ty máš otvarbenú hlavu. Staráš. Presne tak, čo sa staráš tým. Staroch.